Čau. No dneska, vieš čo, chcel by som takto, že na Beckhama. To by som vedeli? To akože reálne myslíš, hej? No, však aj s tým problém. To by sme mohli dať, či? Poďka, idú, no niečo vyskúšam. Vlas je druh chlpu, ktorý rastie na lebečnej klenbe človeka. OK. Na hlave má priemerný človek okolo 120 000 vlasov. No a toto je podľa mňa počet, ktorý na mňa úplne nesedí. Ako si môžete všimnúť, tak vlasy nie sú moja dominanta. Kúty, na temene, už sa mi robí plešinka. Prehnal som to. No a rozhodol som sa, že keďže máme 21. storočie a dá sa s týmto niečo robiť, tak prečo s tým niečo neurobiť? Mačka, ja ťa mám rád, ale točím video, prosím ťa. Šup, heš. Nechcem to úplne nazvať, že toto je pre mňa nejaký skrášľovací proces. Na jednej strane áno, ale má toto čo dočinenia so sebavedomím. Sebavedomie je niečo, čo treba naozaj budovať roky, aby bol človek spokojný s tým, aký teda je, hej, čiže ak niekto proste je viac trošku, nazvem to, že obeznejší, začne sa lepšie stravovať, začne viac cvičiť, vidí na sebe nejaké rozdiely, tak to sebavedomie prirodzene proste stúpa. Mne sa naskytla možnosť spraviť niečo s týmito vlasmi, aby som to nemal teda riedky ako hrebeň, a tak som si povedal, že však poďme do toho. Tak mi neostáva nič iné, iba sa zbaliť a môžeme vycestovať. Ako ste videli ten posledný záber, tak som tú kameru položil do toho ruksaku, stopol nahrávanie, ale nevypol som kameru. Takže teraz pri kontrole, keď som mu dával von na letisku, tak bola tá kamera horúca a baterka vybitá. Ďakujem Bohu za telefón. Ja to sem tam takto pozastavím a pár vecí vám dovysvetľujem, aby ste teda vedeli naozaj detálne, čo sa tam všetko dialo. Čiže ako náhle sme my prišli do Istanbulu na letisko, tak na letisku nás čakal taký veľmi príjemný špeci transfer, ktorým sme sa vlastne presunuli na náš hotel. Ubytovaní sme v Nova Plaza Crystal Hotel. Je to taká veľmi zaujímavá vec, že jak máte pri recepciách takéto foaje, kde máte proste sedačky a ľudia tam môžu proste kecať ešte, keď čakajú na taxík alebo niečo, tak tam bolo, že no nepreháňam, asi že 30 ľudí a z toho 10 malo spravené vlasy. Takže som vedel, že som na správnom mieste. Nastal deň s veľkým D, ráno po raňajkách nás opäť zobral super transfer, presunul nás na kliniku. Keď som vošiel do tej kliniky, tak som vedel, že som naozaj na správnom mieste, pretože tá klinika vyzerala akože extrémne, fakt jak 5-hviezdičkový hotel a zároveň galéria, čiže nemal som pocit, že som v takom slovenskom nemocničnom prostredí, naozaj bolo to, že miesto extrémne na úrovni a mohol som ísť na prvú časť, čo sú vlastne krvné testy, kde som si vlastne sadol, pichnul vám takú malú injekciu úplne že do prstu. Na základe tejto malej kvapky krvi vám vedia vlastne spraviť rozbor, aby vedeli pri tom samotnom zákroku, že ako nastaviť tú anestézu. Odtiaľto sa vlastne presuniete do miestnosti, ktorá je hneď vedľa, kde máte taký 3D skener. 3D skener vyzerá keby ste boli v nejakej vesmírnej lodi, také obrovské koleso, do ktorého si sadnete, ono sa vlastne točí okolo vás, vy sa v podstate iba pozeráte priamo rovno a ono vám vlastne oskenuje celú tú hlavu a vytvorí vám taký model hlavy, nazvem to, že ako v počítačovej hre. Hneď potom to ešte sestrička zobrala vlastne takú druhú kameru a spravila vlastne 3 fotky a to je vlastne korunky, centra a prednej časti vlastne kútov, kde ona na základe tej fotky vedela teda povedať, keď to tak keby obrezala, že OK, nachádza sa tam toľko vlasov, vieme to takto zahustiť. Prvú časť sme mali za sebou a môžeme sa presunúť do druhej časti a to bola konzultácia s doktorom Serkanom. Doktor Serkan bol veľmi milý pán, ktorý proste došiel, hneď sa teda na mňa usmial, opýtal sa, že odkiaľ som, jak som, koľko mám rokov a teda. A hneď keď sa na mňa pozrel, došiel, prehrabol mi vlasy a povedal, že OK, tak tu sa zobere toto, tuto 250, tuto 300 babla, že hneď na šupu vedel úplne, že kera bije, že ako ma zaradiť. Zobral teda ceruzku a nakreslil mi na hlavi tie rôzne zóny, že odkiaľ sa bude brať, kam sa to bude dávať a vlastne proporčne na základe vašej tváre vám teda on určí tú vrchnú linku, hej, aby ste dajme tomu nemali to čelo moc vysoké, alebo dajme tomu, že moc nízko. A tým sa vlastne konzultácia s doktorom Serkanom Ayginom skončila. Na také ešte rýchle vysvetlenie, ono sa to síce volá, že transplantácia vlasov, ale ono to nie je, že vy dostanete cudzie vlasy alebo nejaké umelé vlasy. Sprosto povedané, ono je to presunutie toho vlasového korienku z bodu A do bodu B. To je vlastne všetko, čiže sú to vaše vlasy, ktoré vy máte. Ten samotný zákrok trval 5 hodín, lomeno mojich 3300 štepov. To znamená, že 2950 mi dali na tú prednú časť a
moje kúty, 250 mi dali na boky a 100 mi vlastne doplnili tú strednú časť. Ja som sa ešte pýtal na tú zadnú korunkovú časť a tam on povedal, že tam mám dostatočný počet vlasov na ten centimetr štvorcový, že ak by tam nejaké nové chceli dať, tak skôr sa bál toho, že tie, ktoré tam sú, by sa mohli nejakým spôsobom poškodiť. Máme za sebou vyšetrenie, oskenovali mi celú hlavu, namalovali mi čiarky. Povedal, že Martin, že budeš musieť brať, ale že nejaké trošku liečiky na podporu tých vlasov, lebo tu vzadu ich mám akože dosť, ale aby boli také husté, ak ich budem mať tu vpredu, tak že mi niečo doporučia. Maťko, držím palce. Čaute, vidíme sa plešatý. A poďme na ten samotný zákrok. Na začiatku vám vlastne dajú takú malú tabletku na ukľudnenie, ktorú vlastne vy v podstate vypijete. Je tam, táto tabletka v podstate bola presne na to, aby ste sa nejak možno že vy ukludnili a že usadíme sústrediť na to, že ide ma čakať nejaký zákrok. Prvým zastavením bola vlastne šatňa, kde si odložíte vy všetky veci a tam vlastne som si dal dole aj tričko, kde mne dali iba v podstate takú nejakú keby vestičku, to nazvime, ktorá sa sprv zapínala, aby sa potom zákrok dal dať veľmi jednoducho dole. Akom ďalším krokom sme vlastne išli na umývanie hlavy, kde ma vlastne oholili. Tu treba ešte povedať, že ak na toto pôjdete, nestrihajte sa a neholte sa vy. Nechajte to na nich, pretože oni potrebujú vidieť, v akom štádiu máte tie vlasy, v akom sú zdraví, koľko ich tam je, hej, čiže toto nechajte naozaj na nich, netreba to robiť. Umytý a oholený som mohol pokračovať na tú moju sálu. Čo sa týka toho môjho zákroku, boli tam v podstate 4 ľudia, doktor, doktorka a dvakrát došiel anesteziológ. Toho personálu tam bolo naozaj dosť, že ste sa nemuseli báť, že by niečo dlho trvalo alebo ste nevedeli, čo sa deje. Tu ste si vlastne v kľude lahli a oni vlastne spravili to, že mi napichli vlastne kanilu kvôli anestéze. A na druhú ruku vám vlastne napojili EKGčko, kde vlastne videli všetky životné funkcie, či to je vlastne všetko OK. Ono toto bola nazvem to, že sterilná miestnosť, kde vlastne sa nedalo točiť. To znamená, že tento proces vám musím viac akoby preosprávať. Skúsim to doplniť nejakými ilustračnými zábermi, aby ste si aspoň plus minus vedeli predstaviť, že ako to funguje. Prišla nám doktorka, ktorá opäť vlastne zvýraznila tie čiary, prejatávala to ešte, že či ten počet, ktorý sa zadal, naozaj vlastne bude sedieť. Hneď potom to tam bol vlastne doktor s anesteziologom. Anesteziolog vlastne cez tú kanilu mi dal 2 striekačky, v podstate tej anestézii na základe krvi, ktoré mi vyratali, aby ma to dostatočne vlastne ukludnilo. No a mohli sme ísť na to. Všetko vlastne bolo pripravené a samotný zákrok mohol začať. Do tohto momentu, ak niekomu nevadí vpich ihly, tak naozaj že nemohol že nič cítiť a mohli sme ísť na tú anestézu. Tá anestéza vlastne funguje lokálne, čiže ona má vlastne striekačku s tou danou tekutinou, ktorá vám vlastne umrtví tú časť hlavy. Ona vám vlastne musí po kúskoch napichnúť celú tú časť hlavy, odkiaľ vám vlastne tie folikuly bude brať. 95% tohto zákroku bol že bezbolestný. Toto je tých 5%, ktoré vlastne na začiatku, keď vám to napichujú, pokiaľ tá anestéza začne fungovať, tak vy v podstate cítite. Nie je to, že bole, že vám režú do ruky, ale tak v podstate cítite, že niečo vlastne na tej hlave sa vám deje. Podajme tomu nejakých 8-10 týchto prepichnutiach som to v podstate už vôbec necítil, čiže už tam mohli robiť čokoľvek. Cítil som, že sa mi dotýkajú hlavy, ale bolesť vlastne úplne zmizla. Tu sa do práce hneď pustili 2 sestričky, ktoré vám vlastne začínajú tie dané folikuly vlastne vyberať. A tento proces vlastne vyberania tých vlasov robili 2 sestričky, trvalo to dajme tomu nejakú hodinu a pol, 2 plus minus, kde vlastne oni vám odoberajú tie korienky. No a potom bol druhý tým, to nazvime 2 sestričiek, ktoré tam majú vlastne taký veľký stôl, kde oni pripravovali už spätne vlastne nastrelenie tých vlasov. Nastrelenie nie je úplne že správny podľa mňa výraz, ale je to v podstate také niečo ako keby malé pero, v ktorom vlastne vy máte ten korienok, oni vám to vlastne pridajú k tej hlave a stlačia. Ono vlastne ide ihla keby donútra pod tú kožu. Ako náhle vlastne tá ihla sa vyberá, tak ten korienok tam vsúva sa naspäť. A toto vlastne oni robia. Preto sa to v úvodzovkách volá že nastrelenie. Po týchto 2 hodinách sme si dali pauzu, kde vlastne mi dali nejaký croissant, mal som tam nejakú vodu, poprípade nejaký džús, keby som chcel, a dali mi vlastne druhú tabletku a mohli sme sa pripraviť na tú druhú časť a to, že vlastne späť mi budú tie vlasy dávať. Opäť prišiel anesteziológ s doktorom, kde vlastne mi znova napichli vlastne tú anestézu, čiže znova bol celý svet extrémne rýchly a ja som sa mega utlmil a mohli vlastne začať umrtvovať tú prednú časť. Opäť to fungovalo tak, že vlastne zobrali tú ihlu a jemne ti začali tie zóny, kde to vlastne budú napichovať, umrtvovať to nazvime. Tu som opäť cítil možno, že prvú alebo prvé 2 injekcie, keďže som ja vlastne mal už viac umrtvenú tú zadnú časť, tak už som na tej hlave nejak toho extra veľa necítil. Tu vám dá vlastne takú šatku cez oči a pre mňa nastala vlastne tma. Tu treba podotknúť jednu vec, že z tejto 3-hodinovej časti tohto zákroku ja som 1:20 prespal. Doslova do písmena som ju proste prespal. Keďže vlastne vy už necítite a máte tam ešte tu, jak máte tú šatku, tak vás to tak láka si trošku pospať a mne sa to naozaj že teraz stalo. Ja si iba pamätám, jak som sa zobudil a oni keďže mali to EKGčko, tak hrozne nízke som ho mal a sa tak smiali, že dobre ste si pospali. Jednu vec to treba ešte podotknúť, čo sa ma pýtalo viac ľudí, že či ja som si dal robiť aj bradu. Mne to doktor vysvetľoval, ten folikul, ktorý je na brade, je takisto vlastne aj na hlave, iba ono sa to akoby oddeluje trošku tou kožou, že ten vlas je v úvodzovkách iný. Čiže mne 550
štepov zobrali z brady. Je to úplne normálne sa to deje. V niektorých prípadoch, ak niekto potrebuje doplniť bradu a nemá veľa vlasov, tak sa dá zobrať aj z hrude. 5-hodinový zákrok skončil, čiže tú zadnú časť mi vlastne oblepili, takisto vlastne aj tú krčnú časť, toto im vlastne nehali iba tak normálne na voľno dýchať. No a mohol som v podstate ísť. Som aktuálne asi 15 minút po, jak som vyšiel. Takže možno moja hlava nevyzerá veľmi príťažlivo, takže zatiaľ OK, uvidíme, čo povie prvá noc. Ale som veľmi rád, je mi úplne v pohode, vôbec nemám nejakú že bolesť niečoho, alebo že by som bol nejaký malátny, extra unavený alebo niečo, takže zatiaľ sú pocity veľmi fajn. A tu si ma zobral jeden pán, ktorý vlastne počas tejto večere mi vysvetlil, ako to vlastne celé funguje, čo vlastne zahrňa tá prvá noc a že na ďalší deň vlastne dojdem na kontrolu. Vy dostanete taký ten klasický vankušik, čo máte aj v lietadle, aby ste vlastne spali posediačky a tak vlastne musíte stráviť prvú noc. Čiže nemôžete byť nejak extra na boku, nemôžete ani mať úplne sklonenú hlavu, aby vám ten opuch hlavy nejak neklesal dole. Úprimne vám poviem, že ja som sa tu prvú noc trošku bál, že ako to bude fungovať, či mi to nebude nepríjemné, či vôbec zaspím trošku. Prvú noc máme za nami. Bolo to omnoho lepšie, ako som si myslel. Všetci ma od tej prvej noci tak odstrašovali, že kokos nebudeš spať a proste bude ťa to bolieť a budeš sa nejakým spôsobom furt prehadzovať a niečo, aby ti ten opuch nenatiekol niekde na nejakú stranu. Ale našiel som super polohu, že som sa dal medzi do vankuše, že som vlastne bol v takom Včku a mal som ten golier na krku. Samozrejme nebolo to, že som si proste lahol, zaspal som a zobudil som sa 8 hodín. Mal som v noci také pol 3 hodinové v úvodzovkách pauzy, som sa zobudil, skontroloval som, že tak všetko je OK alebo niečo. Skôr si myslím, že som sa viac bál, aby som sa nejak nedotkol tej hlavy, ako to, že by som nevedel spať. Lebo vždy, keď som bol proste taký, napil som sa teda vody, potom som sa OK, super, všetko sedím, zavral som oči a zaspal som a znova som sa zobudil o ďalšiu hodinu. Nebolo to vôbec také zlé. Ráno po raňajkách opäť transfer na kliniku, kde vlastne som išiel na kontrolu. Myslím, že kontrolu som mal až nejakých 12:30 alebo tak nejak. Na tejto kontrole mi vlastne dali dole celú tú zadnú časť, celú aj tú vlastne prvú časť okolo krku. Pozreli sa, áno, všetko je vlastne OK, ešte mi to vlastne prečistili a tu prišla posledná trošku nepríjemná vec a to je vlastne dezinfekcia. Dezinfikujú vám to betadínom, aby vlastne bolo všetko OK, kvôli nejakému zápalu niečo. Tá dezinfekcia tam vlastne musí byť, čiže OK, 2 minúty vás vlastne tá hlava štípe. Odtiaľto som išiel do jednej miestnosti, kde vlastne bolo infračervené žiarenie, kde vlastne mi dali okuliare a to infra tak pulzovalo, myslím, že nejakých 15-20 minút som tam bol. Odtiaľto som išiel iba na posledný bod, kde vlastne som išiel na poslednú záverečnú konzultáciu s typkom, ktorý vlastne povedal, ako to najbližšie obdobie bude vlastne fungovať. Na najbližších 5 dní som ja vlastne dostal tabletky, ktoré som si dal jednu tabletku vlastne na ráno, druhú po raňajkách, 3 po obede a jednu večer. Tam boli také basic veci, že nejaké antibiotika, aby sa vám to podstate dobre hojilo a to vlastne všetko, že nič nejaké drastické. Tu som dostal ešte výbavu na 2 týždne, kde vlastne mám taký šampón, ktorým si umývam tú hlavu a také sérum, ktoré si to vlastne masírovam, aby sa to dobre vlastne zahojilo. A týmto vlastne celý ten proces skončil, čiže odvedol ma transport naspäť na hotel, kde som vlastne strávil nejaké po obede lomeno podvečer. Opäť som išiel spať, tá druhá noc bola tiež veľmi fajn, aj keď som vlastne už nemal tú zadnú časť takú pevnú, lebo som tam nemal tú bandáž. Potom už tie noci boli že úplne fajn. Teraz momentálne, keď točím toto video, som vlastne 5 dní od tohto a vlastne až do dnešného dňa všetko bolo vlastne bezbolestné a úprimne vám poviem, nečakal som, že 48 hodín po takomto zákroku budem plne funkčný. Momentálne som že 5. deň od operácie a ja už som včera točil video, dneska strihal, teraz točím toto ďalšie video, že som normálne plne funkčný 48 hodín po. Áno, musím si dávať pozor na nejaké veci, ale viem normálne, že fungovať. A to je za mňa, že mega super. Teraz ešte také všeobecné info, ktoré ste sa všetci vlastne pýtali, ako to funguje, prečo Istanbul, koľko to stojí a teda. Ja som tieto vlasy riešil skoro 2 roky a pozeral som si, že kde je najlepšie ísť, či na Slovensku to niekto robí alebo takto a dospel som proste k tomu Istanbulu. Čiže aj mimo toho, že toto v podstate bola nejaká slážová spolupráca, do ktorej ma keby on pričlenil, ja by som si ten Istanbul vybral iba z toho dôvodu, že chodia tam ľudia naozaj z celého sveta. Klinika vyzeral proste brutál a oni robia tieto zákroky, nazvem, že ako na bežiacom páse. To znamená, že majú tam omnoho viac skúseností s tými zákrokmi, omnoho viac ľudí na tom robí, takže naozaj keď oni sú týmto keby po celom svete známi, tak si tú značku musia udržovať naozaj na tom tope. Čiže nemôžem povedať, že by tam bola jedna vec, ktorá by mi v tomto vyslovene že vadila. Čo sa týka konkrétnych vštepov, tak to vám vlastne na tej konzultácii ten doktor povie, že toto je môj návrh, propočne takto by to malo vyzerať, plus minus v takejto úrovni tých vštepov sa vlastne hýbeme. Od toho samotného sa odvíja vlastne aj tá cena. Cena bola niečo, na čo ste sa najviac vlastne vy dopytovali, že čo také niečo stojí. Tu vlastne oni základný balíček majú od
1800 €. V tomto balíčku vlastne máte transfer z letiska na hotel, čiže už do tej krajiny, odkiaľ prídete, to už je vlastne na vás. 3 noci v hoteli s raňajkami, máte tam transfery medzi vlastne hotelom a klinikou na základe časov, vlastne, ktoré vám oni určia. Ďalej úvodnú konzultáciu, samotný zákrok a záverečnú konzultáciu, plus tým, že vám vlastne dajú nejakú výbavu na najbližšie vlastne 2 týždne. Vy si môžete nejakú ešte dokúpiť, ak chcete, ako som to vlastne urobil ja, aby som to vlastne všetko mal pokope. A zároveň tam máte vlastne ešte také, nazvem to, že fotokontroly, to znamená, že 17. deň od toho zákroku ja vlastne musím teda poslať nejaké fotky tej hlavy, oni povedia, že áno, všetko je OK, môžete dajme tomu nasadiť vitamíny. A potom dajme tomu po ďalšom mesiaci troch, vy znova im môžete poslať teda fotku a oni sú vlastne stále v kontakte takýmto úvodzovkách spôsobom, čiže nekončí to tým, že vy vlastne odtiaľ potom zákroku odídete, ale stále si vás nejakým spôsobom v podstate oni akéby držia, aby bolo všetko vlastne OK. Naozaj vám úprimne neviem povedať, že koľko štepov je v tom balíku za 1800 €. Teraz vám poviem info, ktoré sa vy naozaj nemusíte držať, ale keď som si to ja zisťoval, tak okolo €20 plus minus bolo za štep. Ale vrajím, že hrozne to individuálne, lebo záleží, že či potrebujete že 1500 štepov alebo potrebujete 5000 štepov. Od toho sa samozrejme odvíja aj tá časová náročnosť, počet ľudí, ktoré to musí robiť a teda. A najlepšie je im napísať dopredu a poslať dopredu fotku. Tu sa hneď budete vedieť trošku viac približiť, teda finálne vám povie, že áno, máte celý stred plešatý kurník, tak bude tam treba 5000 štepov. Ak by ste chceli nejaké bližšie info, tak im určite napíšte. Dole v popise pod videom budú nejaké ich, či už sociálne siete alebo nejaký kontakt na nich, aby ste sa vedeli popýtať viac. Ešte mi viac ľudí písalo na ten proces SPO, či musím doživotne brať nejaké lieky, alebo musím chodiť nejaké kúry alebo niečo. Ak vám nerobia tie boky ako mne, tak vám vlastne dajú takú čiernu čelenku na hlavu, ktorá vlastne má zabrániť tomu opuchu, aby klesal nižšie. Po 3 dňoch si ju vlastne môžete dať dole a ideme podporovať to hojenie tej hlavy. To znamená, že vy máte také sérum, ktoré si vlastne jemne poprikladávate iba na hlavu, necháte ho tam hodinu pôsobiť, po hodine zoberete šampón, ktorý napeníte a znova si jemne iba vlastne takým prikladaním ten šampón aplikujete na tú hlavu. Po 2-3 minútach zoberete iba nejaký pohár a v podstate si iba spláchnete tú hlavu a vysúčiť si ju môžete normálne fénom, ale studeným vzduchom. Toto vlastne opakujete do 17. dňa po tomto zákroku. V tom 17. dni vy vlastne posielate fotku a oni vám povedia áno, všetko je OK, chrasty už vlastne nemáte, máte to super zahojené a môžete ísť na ten proces tej podpory tých vlasov. To znamená, že či už nejakým vitamínom, sérom, poprípade tým šampónom, čo som si ešte kúpil. Po ďalších 2 mesiacoch vy môžete začať napríklad s nejakou mezoterapiou, aby sa tie vlasy čo najlepšie uchytili a vyživovali. 5 dní po zákroku už nemusíte vlastne brať žiadne tabletky a už v podstate fungujete iba na tomto umývaní vlastne tej hlavy, ono sa vám to vlastne postupne hojí. Čo sa týka nejaké fyzické aktivity, 2 týždne po zákroku už môžete mať nejaké, dajme tomu, jemné kardio. Mesiac po zákroku už môžete vlastne normálne fungovať, či už nejaké plávanie, hrať futbal, nejaké cvičenie v posilke. 2 mesiace po zákroku normálne, že wellness, opalovanie, priame slnko, kúpacia čapka, už v podstate fungujete 100% tak, ako ste boli. A tu sa vlastne deje ešte ten proces, že vám najskôr narastú také jemné baby vlásky, ktoré vlastne sa obnovia v tom 2. mesiaci a začnú vám rásť finálne vlasy s tým finálnym výsledkom, ako by ste to mali mať. Záleží samozrejme, či chcete mať kratšie vlasy alebo dlhé, ale hýbete sa na úrovni 4 až 5 mesiacov, máte finálny výsledok, aký vám vlastne ostane. A tento finálny výsledok je niečo, na čo musím počkať teda aj ja. To znamená, že ak by boli ešte nejaké ďalšie otázky, čo vás teraz zaujímajú, tak mi napíšte kľudne do komentárov, posnažím sa vám odpovedať čo najviac. A ja by som chcel týmto spôsobom poďakovať doktorovi Serkanovi, ktorý naozaj bolo vidno, že tá profesionalita v celej tej klinike bola, že na brutálnej úrovni. Je to niečo, čo vám ja môžem naozaj že odporučiť, ako som mal voči tomu rešpekt, tak vravím, že neváhal by som a je to naozaj niečo, čo vás vie opäť posunúť ďalej a ďalej. Ja by som chcel touto cestou poďakovať aj Ľudská Slážovi, ktorí takéto niečo dopriali mne a dovolím si tvrdiť, že mi naozaj zmenili život. Je to od nich veľmi pekné gesto a dlho vám to nezabudnem. Ak to bude rásť ako to rastie týchto 5 dní, tak vám to nezabudnem do konca života. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. Do komentárov mi teda napíšte, ak vás ešte niečo zaujíma, snažil som sa zodpovedať celý ten proces, aby ste si vedeli predstaviť, že ako takéto niečo prebieha. No a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.